uloženie dokumentu v starších formátoch programu Word. Kliknem na hlavnú ponuku Súbor a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku Uložiť ako. V rozvaľovacej ponuke typu súboru si nastavím položku Word 97 až 2003 6.0.95.rtf.doc. Napíšem nový názov súboru a nové nastavenie potvrdím kliknutím na tlačítko Uložiť. Dokument v takomto formáte je možné čítať aj v starších verziách programu Word.